Pači, ću se ligu lipati. Thank you.
Ma perché è stato? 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 Ma perché è stato?
Ja sam se prebavio ljudima do spada.
Nije se me teraz pracuje. Nema dovoljno. Ja imam dovoljno što mi je. Ali eto skladio. Ovo je lijepo, da je zamrzao tamo.
Давай. Он дышан фот. Двома руками. Лица Микасанди, Hráme Senica, hráme chlapci! Ti vado tanto
А так да, куда-то будет, да, надо будет мусить пускай учительки, дуже мою речь, як ви десь не скорчили. Ну, а ви як десь не скорчили? Ну, мені буде пускай, а тому ж пускай, отирай. Ми тут відбудемо, то пускай. Скорей буде мусити, не буде. Чорне, але от і так скорей. Зле? А і зле? А, да. А, да, це буде доправи. Служник. Come on!
Pekne, pekne, výborné. Pekne, jo. Pekne, jo, výborně. Výborně. Takže v dohrávke, 11. kola jsme po Brezovej, tak povedať, vybuchli. Hrali jsme rozdělom, myslím, že dvoch tried. Začali jsme tento zápas celku slušně. Hrali jsme aktivně, prvých 15-16 minut jsme velmi dobře kombinovali, držali loptu, nepustili prakticky supera do ničeho. Loptu jsme mu požičali jen sporadicky, potom přišla taká 10 minutovka, kedy jsme po troch štandardných situáciách inkasovali. No a od tohto momentu to zatrasie s inými ústvami ako s nami. Super hral agresívne, bojovne, nedával nám veľa priestoru, od tejto chvíle my sme znervozneli. A síce dostali sme sa do dvoch takých príležitostí, kedy Kosorín a Komara mohli prakticky trefiť prázdnu bránu, nepodarilo sa nám znižiť. Druhý polčas sme chceli začať aktívnejšie a niečo s výsledkom urobiť. Skúšali sme to aj zmeniť rozostavenie, aj striedaním, ale bohužiaľ super bol v takej pohode, že ešte pridal ďalšie 3 góly. Prehrali sme, hovorím, rozdielom triedy. Mali sme teraz náročný program doma s Košicami. Dneska v útorok podbezovať 5. gráme v Ružomberku. Myslím, že je to náročný program, ale nemôžeme sa na to vyhovárať a tento náš výkon to neospravedlňuje. Ťažko sa mi to hodnotí, ale prehrali sme zaslúžený superový gratulujem a dúfam, že v piatok bude iný zápas. Podľa môjho názoru sme videli nadštandardný prvoligový dorastinecký zápas, kde obidve mužstva produkovali naozaj bojovný, rýchly, agresívny futbal. Musím sa priznať, nášmu mužstvu vyšlo viac menej v prvom poslaste všetko, na čo siahli. Čo bolo také paradoxné, prvých 15-20 minút sa Senica naozaj snažila hrať o kombinačný, konštruktívny futbal. Naozaj vidno, že potvrdzovalo v tejto fáze hry svoju úroveň a kvalitu, že na prvom mieste nestoja náhodne, ale myslím si, že ich psychicky riadne zlomili tie prvé 2 až 3 góly. V každom prípade ešte raz naše mužstvo využilo všetky možnosti v prvom polčase, ktoré sa mu naskytli. Boli sme maximálne efektívni. No, v druhý polčas v každom prípade zasa Senica začala takým náporom, konštruktívnou kombinačnou hrou.
My sme trošku zaostávali v tej prvej fáze, dostali sme, inkasovali sme gól na 5-1, mysleli sme si trošičku, že to bude problém. Našťastie sa naši hráči v druhej polovici druhého polčasu trošku zmobilizovali, dali sme 6-1 a tým pádom si myslím, že už sa ten zápas dohrával a už aj v celkom našej režii. Takže aby som takto zhodnotil, ešte raz, videli sme nadštandardný prvoligový dorastnícky zápas s kvalitnými výkonmi na obidvoch stranách, kde naozaj pre Senicu to bol krutý výsledok, lebo predviedli naozaj dobrú snahu, dobrý futbal. Prajeme im len to najlepšie.